No už by ste mohli. Počkaj, Zinko, čo sa... Môžeme? Počkaj. Joj. Chcete repelent? Potom. Dobre, tak poďme. Počkaj, nastaví sa Zinko. Už proste strašne dlho to trvá. Tak nie? No musíme to dať, ale Za vami ide lietadlo, to nevadí? počkajme, až preletí. Už to nezvládam. Bože, tretí deň v kuse. A ešte štvrtý, a ešte piatý vraj do keľu. S Pánom Bohom. Pre Boha však prejdem, aby nevyrušovali a nie, že sa tu ešte rozprávam, že ich sú pol kilometra, ale na celú dedinu ich počuť. Kam ideš? Dobre, sem, iba by ma videl, vidíš? Vidím. Toto je dobré. Dobre, máme shot. Bežím, no. Scéna 23C, take 1. Tak je tu najviac ľudí. Možno keby sa nám podarilo chytiť nejakú včielku na kvetinke, alebo je teraz jak fúka, tak jak sa budú tie kvetinky triasť. Samo ty netočíš? Ja mám točiť? Prečo si nepovedal Samovi, že točí z boku? Máme všetko, máme, hej. Poďte, poďte. Točíš? Inak sa nikto nepozrel ani na môj záber. Ani na moje. Takže nemám to správne, nemám to zaostrené. Tak to im ani neho. Aha, tu je Čo? Kúkaj. Ty brďa. Ja zrazu kúkam, že to je no dobre. No. Môžeme ísť? Ja si radšej dám inú stránku, že to sú nejaké No, zajtra budem musieť ísť do krčmy. Nie, počkaj. Asi má. Ja som to ešte nepoužil. Kúkneš sa do slnka. No. Kúkneš sa do slnka. No. A proste ideš. Ty vieš? Normálne, že... Aha. A vidíš všetko. Ďakujem veľmi pekne.